vojne. Fuj, za pol dňa zlikvidované toto všetko. Lebo Rusi a Číňania sú najsilnejší na svete. Každú sekundu, keď 6 Číňanov zomre, na Číne to nepozná. Do piči vás likvidujú tu všetky. Ja ako podplukovník, ktorý som tu najviac slúžil si Boha, dostať sa tu nemôžem. A k lekárke mi treba ísť. A tá povedala, dokedy mám prísť. Do piči tu narazí s takým poriadkom. A už som ti povedal, nebudem nadávať, keď tu pôjdem. Ale musím! Nedá sa to ináč, že? Do piči. Kúfor otvoriť. Ja podplukovník mám tu rakety. Do piči. Nikdy mi nekontrolovali kurvu, a akurát dneska kontrolujete. Do piči tam s vašou robotou. Kúfor otvorte. Také pičoviny tu. Keď viete, že som podplukovník, tak ani by ste ma nemali kontrolovať, len pustiť do piči. A ne, kúfor ukážte. Čo ste vy, obyčajný vojak? Do piči, nič viac. Tu máte, na! Same fľaše. Piči, tu nemám z vami.